Dámy a páni, vítam vás na diskusii v rámci semináru Slovenskej hokejbalovej únie a v rámci projektu Erasmus na tému vzťahy hráč, rozhodca a tréner v extraligových zápasoch. Naše pozvanie prijal Jaroslav Pikula, šéf rozhodcov ISBHF, Ondrej Budaj, generálny sekretár Slovenskej hokejbalovej únie a tréner mládeže Eška Pruské a kapitán Slovenskej hokejbalovej reprezentácie a hráč Považskej Bystrice Ivan Hryzák. Takže rovno páni sa pustíme do diskusie. Ondro, keďže máš prvý v rukách mikrofón a veľmi rád rozprávaš, tak ťa poprosím možno na úvod taký tvoj pohľad na tému vzťahov kluby, rozhodcovia. Ako to po tých rokoch hokejbale vnímaš ty, ako sa to vyvíja, ako sa to posúva, možno ako to vnímaš v aktuálnej situácii? Tak, veľmi ťažká otázka, ale samozrejme vyvíjalo sa to počas tej mojej hráčskej kariéry, to bolo troška inak, to postavenie medzi hráč versus rozhodca, a teraz ako tréner versus rozhodca je to zase o niečom inom. Samozrejme aj môj pohľad ako hráča k rozhodcovi bol troška iný, ako je teraz ako tréner, a snažím sa svoje emócie na tej striedačke trochu krotiť a komunikovať inak ako hráč. Ako komunikuješ ako tréner s rozhodcami? Samozrejme, že je to vždycky o tom, či tí rozhodcovia chcú komunikovať, pretože toto je veľký problém z môjho pohľadu, že ako trénera, že väčšinou je problém ten, že rozhodcovia nechcú komunikovať s trénermi počas zápasov. Ohľadne nejakých, povedzme, sporných situácií. Za mňa tak. Jaro, ty si teraz tak trošku povzdychol pri tom, že rozhodcovia nechcú komunikovať. Možno ty ako šéf komisie rozhodcov a ako skúsený rozhodca, ako smeruješ pri vzdelávaní rozhodcov ich nejaký vzťah ku komunikácii smerom k striedačke, možno k hráčom na ploche? No, ono to teďka vlastně, ta komunikace se dostává do popředí všude v rámci toho pískání, že když dám příklad, severoamerické týmy, jim je vlastně jedno, co ten rozhodčí odpíská, ale chcou to třeba vysvětlit. Jo? Takže můžou být fauly odpískané, s kterými by české nebo slovenské týmy nesouhlasily a vztekali by se, ale třeba ty severoamerické jim stačí, když se to vysvětlí, vykomunikuje, proč to ten rozhodčí tak posoudil, a jsou v klidu přijmout to. Jo. U nás je to trošku emotivnější, že pořád je tam takový vůči těm rozhodčím, no prostě jiná kultura, jiná povaha, a občas je to bráno jako takové nutné zlo. Každopádně v rámci té komunikace se snažíme vést ty rozhodčí k tomu, byť ne vždycky se to povede, aby se snažili vystupovat slušně, vstřícně a s těma aktérama toho utkání komunikovat na nějaké úrovni. Prvotní věc, což třeba zase ti trenéři neví, je ta, že když je nějaká sporná situace, tak ta komunikace by měla probíhat po nějaké ose kapitán, asistent a pak až trenér. Když je to nějaká banální situace, ten kapitán by to měl vysvětlit tomu týmu, od toho je ten kapitán. On má právo mluvit, nebo ten asistent s tím rozhodčím, a ten rozhodčí jim to vysvětlí, proč vyloučil, a měl by tu informaci sdělit tomu týmu, tomu trenéru. Ovšem ne vždycky ta komunikace proběhne hladce, pak záleží zase, jaká je to situace. Pokud ten trenér nebo ten tým se chová v vozovkách normálně, tak ten rozhodčí by měl tam jít a tu situaci v klidu vysvětlit. Neměli by se dostat do nějakých konfliktních situací, ale pokud to má být ve stylu, že ten trenér chce jenom si ho tam zavolat a nějak mu vyplísnit, tak tady ta komunikace pak úplně ztrácí smysl. No, tak ti rozhodčí tam neradí chodí. Každopádně ti rozhodčí jsou nějakým způsobem tlačení v současnosti k tomu, aby více komunikovali, aby více vysvětlovali ty svoje verdikty, a
je to prostě o celé společnosti, že té komunikace je třeba trošku, nebo vyžaduje ta společnost té komunikace trošku víc v současnosti. No jasné. Ivan, ty ako kapitán, možno ako sa stávaš týmto situáciám, ako pristupuješ ty k niektorým rozhodnutiam, možno ktoré sa ti nepáčia, ktoré sa nepáčia týmu, ako vnímaš ty tú komunikáciu? Ja veľmi rád komunikujem, veľmi často komunikujem, skoro pri každej spornej situácii rád komunikujem, ale ja som skôr taký, že ja potrebujem to vysvetlenie mať a tam to dokážem uzavrieť, pokiaľ je to nejaké konštruktívne. A je to všetko iba o tých emóciách, akože za ten celý tým, keď môžem povedať, alebo za ten globál hráčov, tak tí hráči proste veľmi ľahko vedia vyprsknúť niečo, čo ani nie je úplne OK, ale keď tí hráči sú slušní, tak aj ten rozhodca je slušný, v podstate, keď to tak obrazne poviem. Z môjho pohľadu teda minimálne, samozrejme je iné nejaký play-off zápas extraligy a iný zápas na majstrovstvách sveta, ale v merku veci stále ja veľmi rád komunikujem, je to myslím si, že nevyhnutné a všetko sa dá nejako riešiť a stále sú to len ľudia, aj tí rozhodcovia, aj tí hráči, čiže keď to má hlavu a petu a tá komunikácia je na mieste, tak áno, ale veľakrát je to aj zo strany iných hráčov, poviem to tak, nie úplne trefné a presné, ale pravím, to vysvetlenie je veľmi dôležité. A aj keď to vnímam ako tú spojku, ako spomínal kolega, že vlastne ten kapitán by mal to pretlmočiť ďalej, tak áno, snažím sa to robiť tak stále, ale niekedy, keď není sme s tým stotožnení globálne, tak potom už sa ten rozhodca ťahá aj k tej striedačke a žiaľ, nie vždy, to musím povedať, že nie vždy v tej našej extralíge ten rozhodca je ochotný prísť k tomu trénerovi a konfrontovať sa nejakým spôsobom s ním, čož teraz bolo šťastie vlastne aj vysvetlené, že tá postupnosť tam nejaká má byť, ale tam vidím možno priestor taký, že ten častokrát už je vidno z tej striedačky emócie, že idú na to ihrisko von a ten rozhodca možno aj na margo toho tam proste nechce ísť, ale podľa mňa to vysvetlenie by občas stačilo, aj keď sa názory nezhodnú. Ondrej, ty ako vidíš tú situáciu v rámci presne toho, čo povedal či už Ivan alebo Jaro na tú tému, že keď sú tie emócie možno trošku viacej vybičované na ihrisku vo vzťahu hráč-rozhodca, ako môže do toho pozitívne vstúpiť tréner, možno aké sú tvoje skúsenosti s týmto vstupom? Tak ja samozrejme sa snažím tých chalanov trošku krotiť, ako povedal tu na kapitán z Považskej Bystrice, lebo každý v tom zápale boja sme trošku iní, tie emócie a každý to vidíme svojimi očami, ale ja ako tréner tiež sem tam vybuchnem, ale hlavne snažím sa tých hráčov už v tejto fáze, keďže som aj tréner mužov, ich trochu krotiť a ja chápem tú postupnosť kapitán, rozhodca počas vysvetľovania zápasu, ale niektoré situácie sú také, že tá komunikácia rozhodca, tréner by mala byť, aj keď to povie kapitánovi, myslím si, že nejaké to vysvetlenie pri nejakých tých vyšších trestoch, sporných situáciách by malo byť tak či tak s trénerom. Jardo, čo by si zmenil možno na súčasnej situácii v komunikácii medzi rozhodcovami a striedačkami z tvojho pohľadu? Ono dlouhodobě, jakože se ti rozhodčí v těch našich končinách berou tak, že je to takové nudné zlo v těch zápasech, jo, že tam nezáleží kolikrát i na kvalitě těch rozhodčích, ale na těch různých situacích, které nastanou. Ten rozhodčí v nějaký moment musí tu situaci prostě rozhodnout, to tam je buď na jednu nebo na druhou stranu. To prostě není zbytí. A tím třeba si popudí proti sobě ten druhý tým. Někdy jsou třeba ty situace 2-3 po sobě. Souhlasím tady s kolegou, že takové ty vážné rozhodnutí, vyšší tresty, 5+ do konce, nebo tresty ve hře, nebo prostě celkově nějaké sled událostí je lepší, když se v klidu vysvětlí tomu trenérovi nebo před tou střídačkou, než tomu kapitánovi, protože občas oni neví, co se tam stalo někde, proč je ten hráč vyloučený, tak se diví. Zas na druhou stranu, to pak i v pravidlech je, že by se neměl řešit každý faul, každý menší trest, můžou být za to postihy.
co by se mělo, jak to vnímám pak celkově. Ono se to asi, jako, když to vemu v Čechách, tak za posledních 10-15 let se to rapidně změnilo. Spíš než v mužských soutěžích přibylo to nesportovního chování paradoxně v těch mládežnických, na což se pak zase reagovalo nějakou třeba změnou v pravidlech, že už není u nás a i v mezinárodních pravidlech není 10-minutový trest jako první v případě nějakého nesportovního chování, ale začíná se třeba 2, což hodně uklidnilo jak ty hráče, tak celý ten zápas, protože tím 2minutovým trestem nedochází jenom k tomu, že je vyloučený ten hráč, ale hlavně oslabuje ten tým. Když dostal 10 minut, odseděl si 10 minut, pokud byl nějaký emotivnější, kolikrát to tomu týmu třeba prospělo, že tam nenapáchal víc škody a zase to mužstvo to nějak neřešilo, pokud měl dostatek hráčů. A teďka, když dostane 2 minuty, tak oslabí ten tým a spíš se setkáváme se situacemi, kde ty týmy tlačí na ty hráče, ať zbytečně se nechovají nesportovně, třeba vůči těm rozhodčím, ať prostě radši si to nechají v klidu vysvětlit, ať na to nereagují nějak podrážděně, protože by zbytečně třeba oslabili ten tým v nějakých určitých fázích zápasu, což může být pak i konečný vliv na nějaký výsledek. Takže u nás se to podle mě jako zlepšuje, celkově i ty vztahy trenéři, rozhodčí, zejména co se týče teda extraligy nebo první ligy. Na Slovensku si myslím, že to jde trošku pomaleji podle informací. Každopádně, jestli k tomu třeba přispěje nějaká úprava pravidel nebo celkově zlepší vztahy třeba i tady takové akce, jako je tato, že si ti rozhodčí můžou popovídat s těma trenérama, vysvětlit si ty situace, ale musí tam být zase nějaký vzájemný respekt. Ten rozhodčí nikdy nejde do toho zápasu s tím, že se někoho poškodí. Jde mu jedno, jestli vyhraje a nevím, bílý nebo červení, nebo to skončí remízou a pak to dojde do nájezdu, to je úplně jedno. No, akorát my jsme prostě zase se vrátili na ten začátek, že trošku ta naše kultura je taková, že když se občas nedaří v něčem, tak máme takovou vlastnost to svalovat na někoho jiného, že my za to nemůžeme, což je jako česká taková a slovenská vlastnost a ten první na ráně tady v tu chvíli ten rozhodčí, jo, protože my jsme sice prohráli 5-0, ale může za to ten rozhodčí, protože tam nepískal ve druhé třetině zakázané volení. Takže zase je to takový těžké, je to odpověď na to celkově nějak komplexně těžší, ale myslím si, že i tady jde ta komunikace trošku směrem nahoru, nebo doufám pak, že i v budoucnu se to ještě více zlepší. Áno, jeden z tých trendov alebo jeden z tých cieľov teda aj tejto konferencie alebo tohto kongresu v rozhodcovskej časti je aj diskutovať o týchto zmenách pravidiel. Viem, že aj tým jedným z cieľov je aj zaviesť na Slovensku od jarnej časti pravidlo za nešportové správanie nie 10-minútový osobný trest, ale teda 2-minútový trest. Predtým, ako dáme možnosť aj na otázky z publika, sa možno odpýtam aj Ondra s Ivanom, že ako vnímajú aj ten medzinárodný štandard toho celého, že by sa upravil trest za nešportové správanie z 10-minútového osobného trestu na 2-minútový trest. Možno myslíte si, že to pomôže niektorým búrlivákom na vašich striedačkách k tomu, aby možno trošku niektoré situácie riešili viac rozumom? Ivan? Takto pred rokom, keby je položená táto otázka, tak poviem, že nám to pomôže, keď nás chodilo 12. A teraz to určite pomôže ukludniť celkovo podľa mňa niektorých tých hráčov, lebo ten tým, keď je oslabený a predsa len tie oslabovky hraje iba nejaká určitá rotácia hráčov, čiže 10 chlapcov sa tam pretočí, alebo 8 na ihrisku a 11 sa na nich díva zo striedačky, čiže okrem toho, že je riziko dostať gól, tak nejakí chlapci stojí to oslabenie navyše, čiže vnímam to pozitívne v tom zmysle, že tí hráči by sa mohli ukludniť a mohla by sa tá hra práve v tomto smere aj zdynamizovať a neriešilo by sa tak veľa to okolo, ale hral by sa viacej hokejbal. Čiže za mňa kladná novinka. Ondrej?
Určite to bude mať trošku vplyv na tých jednotlivých burlivákov, alebo ako to nazval chalanov, aj keď to asi chvíľku potrvá, kým si to začnú uvedomovať v tých hlavách tí jednotlivci, že vlastne poškodzujú tým veľmi to svoje družstvo, keď sa nesprávajú vhodne počas toho zápasu, ale samozrejme, ako spomínal, zase ich budú nabádať aj tí samotní ich spoluhráči k tomu, že skrátka takto to nejde a začnú si to v podstate potom ten manšaft celý uvedomovať a určite to bude mať zmysel v tom, že to nešportové správanie čiastočne vymizne z tých ihrisk. Ondrej, ty máš veľké skúsenosti v podstate s prácou aj s mládežou, aj s mužským hokejbalom a viackrát sme sa o tom rozprávali napríklad aj na svetovom šampionáte v Žiline, že tá kultúrnosť hlavne u tých mladých hráčov a taká tá slušnosť komunikácie ako keby je na ústupe. Kde vnímaš tie dôvody alebo ten trend tohto správania hlavne tých mladších hráčov? Keď si zoberieš ty sám tých starších, skúsenejších, tak sú možno trošku viacej rozumnejší v niektorých situáciách? Toto je veľmi, veľmi ťažká otázka, asi na veľmi dlho. Je to tak, ako to spomínal Jaro, tá slovenská, česká mentalita je naozaj taká, že za všetko môže v tých zlých veciach rozhodca, aj keď áno, bolo to vidno aj na tomto šampionáte v Žiline, ktorý sme mali naposledy a stalo sa to aj vo finále našim chalanom, za čo ja som ako hlavný organizátor bol veľmi sklamaný, lebo došlo tam, nechcem povedať, že k fyzickým kontaktom s rozhodcom, ale skrátka takéto veci si tí hráči v takom veku nemôžu dovoliť a nie, že v takom veku, v žiadnom veku, ale je smutné to, že už, ja neviem, v tej báze 15-16 ročných je to správanie takéto. Na odpoveď na to je, že všetko začína u rodiny, doma. Ďakujem. Nejaké otázky z publika? Niekto niečo? Bráňo sa hlási? Jaro, teba by som sa možno chcel opýtať. Nemyslím tým, že ak hrala Chelsea minulý víkend, ale že či možno nabadáte nejak rozhodcov k tomu, že keď sme tu rozoberali tú mládež a dostávame sa k tomu, že sa tam viacej, poviem to tak otvorene, že tá mládež je drzejšia trošku, ako by mala byť, že či proste dokážete, alebo teda nabadáte k tomu, aby ich viacej trestali, to znamená, aby tam padali tie vyššie tresty, aby tam padali tie osobné tresty, pretože z môjho pohľadu by to mohlo pôsobiť nejakým spôsobom výchovne. Čiže taká otázka, ďakujem. A co se týče mládeže, tak když to vemu z pohledu u nás v Čechách, tak neříkám, že tam je jakože nulová tolerance, ale prostě blíží se to hodně tomu, tam zase pak záleží ještě na těch trenérech, jak se k tomu staví a jak stojí za těma hráčema, aby se zbytečně nevyvolávali konflikty a respektovali ty rozhodnutí těch rozhodčích, ale u té mládeže je víceméně třeba už jakože jsou ti rozhodčí pobízení, ať to prostě netolerují, ať prostě to trestají. Jakékoliv náznaky toho nesportovního chování, nějaké nadávky, jo, jsou tam nějaké jízlivosti, něco, ať to prostě trestají. Taky to už o něco vymizelo, ale pořád to tam prostě je. Jo. Ty děti jsou nějak prostě v současnosti trošku asi jinak vychovávány, nebo já nevím, je na ně spousta vlivů a dovolují si to trošku víc, než jsme si asi dovolovali my k těm starším, nějakým těm autoritám, ale postupně se to zlepšuje, snad se to do budoucna zlepší ještě o něco více. Ale zase není to jenom o těch hráčích, ale právě tady těch mládežnických kategoriích si myslím, že to je i o těch trenérských týmech nebo o těch funkcionářích. Jo. To, jak mluvil třeba Ondra tady ohledně mistrovství světa v Žilině, tak to nebyli jenom hráči, co se tam chovali jakože nějak nepřístojně, a nebyli to jenom slovenští. Jo. Byl to třeba i někteří funkcionáři čeští nebo čeští hráči. Takže to je
je to prostě na pováženou. Každopádně u těch hráčů jsou ti rozhodčí tlačení u těch, neříkám, že nejmenších kategorií, ale u takových těch teenagerských, to znamená kategorie, já nevím, U15, U17, U19, aby to nesportovní chování víc potírali. A de facto i na základě tady těch kategorií dlouhodobě, protože to není jenom třeba záležitost jednoho šampionátu, tak vždycky dochází k nějakým takovým emočním výlevům, ten, kdo prohraje nějaký důležitý zápas, protože je to jednou za 2 roky, oni se na to těší, dostanou se do toho výběru, teďka sahají potom na titul nebo po nějaké té medaily, teďka v poslední chvíli o to třeba přijdou, ty zápasy jsou většinou vyrovnané o gól, o 2, taky hledají někoho, nějakého viníka, většinou je to jak u těch ostatních kategorií, že to bývá občas i ten rozhodčí, nebo největšinou občas. A na základě i toho se třeba trošku zpřísňují ty pravidla, že vždycky nějaká akce má nějakou reakci. Když se sahá do těch pravidel, tak je to z nějakého důvodu, tady je to třeba z toho chování, nebo aby se ta hra zrychlila. Ty pravidla na to zrychlení hry už nějaká byla implementována, co se týče různých zákazů, střídání po icingu, aby prostě to ubylo po vyhození míčku ven, aby nepíská se už de facto vůbec třeba zašlapování, nechává se to hrát, ať se to vybojujou, ať se zbytečně ta hra nepřerušuje. V minulosti třeba brankoviště, že už se nepíská každý pohyb útočícího hráče brankoviště, když zavazí golmanovi. Ať ta hra plynula, ať to plyne, ať to ty hráče baví všechny, i ty diváky, co vtažení do toho utkání. Ale tady ty nesportovní věci zbytečně třeba tu hru kouskujou. A místo, aby ten zápas za normálního stavu trvá 1,5 hodiny, tak trvá třeba 2,5. Jo, a už to nikoho nebaví, ani pomalu hrát. Ale když se vrátím zpátky a neodbíhám, tak snaha je to trestat u těch mládežnických kategorií. Neříkám, že ti rozhodčí mají jakože úplně volné ruce, ale pokud nějakému nesportovnímu chování dochází, tak by to měli trestat nekompromisne tady v těch kategoriích. Ďakujem. Ivan, vy sa ako možno mužstvo a chalani na striedačke, ako snažíte vysporiadať možno s hráčom alebo so skupinou hráčov, ktorí úplne nezvládajú svoje emócie a možno zbytočne vnášajú takú tú negatívnu emóciu na striedačku? Ono je to veľmi ťažké v zásade, lebo každý ten hráč je nejaká persona, má nejaký svoj vzorec myslenia a pozerá sa na to inak. Hej. Čiže ono stále je to podľa mňa vec nejaká masová, kde to musí ísť proste zhora. Hej. Kde proste tí najskúsenejší hráči a tréner, povedzme, vie zaraziť tú sekeru do toho polena a už potom proste, ja som za tvrdé tresty, myslím také interné, komunitné v rámci toho týmu, že proste fakt u nás konkrétne pokutuje sa to, vyššie tresty sa všetky pokutujú, pekne sa to stupňuje, aj v rámci play-off nech tí hráči, keď to nejde po dobrodky v podstate, tak nech ich to stojí ich zarobené peniaze v práci, lebo aspoň takým spôsobom sa snažíme trošku to eliminovať a trošku pomáhať práve tomu kľudu. A okrem toho sú na striedačke ľudia, alebo sme na striedačku ľudia, ktorí si vedia trošku buchnúť aj po tom stole a snažíme sa to nejako ukludniť priamo v tej danej situácii. Ale keď už skrátka dojde k tomu najhoršiemu, nazvem to, že už je ten hráč vylúčený, oslabí ten tým, tak máme to my penalizované konkrétne a potom, keď sa nedaj Boh fakt ten zápas povedzme prehrá na tých momentoch, tak častokrát je to veľmi dlho kompenzované aj v rámci tých ďalších možno tréningov a zápasov, že ten človek to dostane skutočne na tanieri pomaly každý deň a snažíme sa aspoň takým spôsobom ako keby sami seba učiť, že to je zlé, hej, ako také deti. Keď to je najhoršie, že keď sa niečo priamo zakáže, tak just to dieťa tie dvere otvorí, keď ich nemôže otvoriť, to isté je toto, takže takýto spôsob my konkrétne nejako volíme, ale ja si, keď som prišiel do hokejbalu, v podstate pred 3 rokmi, tak vnímam obrovský posun v rámci klubu, v ktorom pôsobím teda v Povazkej, že skutočne sa to zlepšuje a
stále sú individuality, ktoré také boli a vždy aj budú a to je celoplošne a už len s tým proste nejako pracovať, vysporiadať sa a už len zabojovať jeden za druhého, takže asi nejako v merku veci tak. Ako ste si to upratali napríklad aj na svetovom šampionáte v Liberci, kde si bol ako mládežnícky reprezentant a možno ako s tým pracujete aj v rámci reprezentácie mužskej? Ja som občas až zachytil, že tam tie emócie až trošku chýbali, by som povedal, v určitých veciach. A čo sa týka tých rozhodcov, tak na tom medzinárodnom merku z mojich očí aj z hľadiska kabíny to vnímam, že tam je úplne iný rozhľad na tých rozhodcov, že tam skutočne nezachytil som nejaké vyprsknutie alebo nejaké vyletenie na toho rozhodcu alebo niečo podobné. Áno, reklamovalo sa viacero vecí, ale tie emócie z tej striedačky sa dokázali udržať a keď píska ešte aj nejaký zahraničný rozhodca, ktorý nerozumie, tak je to trošku jednoduchšie, ale a vždy to bolo, tuším, tak nakombinované, že jeden Čechoslovák a jeden zahraničný rozhodca v každom našom zápase, ktorý sme hrali. Ale ten tím sa na to už pozerá skutočne ako profesionál. Tí hráči sa skutočne, sme učení aj tlačení do toho, aby sme sa správali ako profesionáli. A takisto to máme tlačené v podstate v klube, aby sme k tomu športu pristupovali ako profici, aj keď sme v podstate hráči amatérskeho športu. A na tej reprezentačnej úrovni je to povinnosť v podstate, aby sa tí hráči k tomu tak postavili a pozerali sa na tú hru ako, že je to ich práca, doslova práca. A tam sa to zvládalo, myslím si, že celkom dobre z hľadiska tých rozhodcov, aj čo ja mám skúsenosti s komunikáciou s nimi, že to bolo na perfektnej úrovni a čo bolo treba povedať, tak bolo povedané. A nezachytil som ani nejaký, že by sme my mali vyšší trest, tuším, že sme nemali ani ako tým vyšší trest na šampionáte, takže za mňa v tom ten tým bol postavený veľmi dobre k tomu celému. Ondro, ako vnímaš ty trend komunikácie na Slovensku za tie posledné roky, striedačka rozhodcovia? K tomu myslím, že už sme sa raz rozprávali, ale samozrejme tí rozhodcovia, nevždy je tam ochota, už som to povedal raz a aj preto sme tu dneska, aj preto sme robili seminár, ktorý bol súčasťou tohto celého, aby sme si niektoré veci vysvetlili a chceme, aby aj tí rozhodcovia, čo sa týka hlavne tých mládežníckych kategórií, boli takou našou predĺženou rukou a oni sami vychovávali tie deti počas toho zápasu, že nie všetko je len o tom, že ho vylúčim na 2 minúty, ale myslím si, že aj ten rozhodca by mal byť u tých nižších kategórií ten, čo ich vychováva a dáva ich na nejakú tú stranu, že nie je to dobré. Ďakujem, videl som, že Paťa sa niečo chce spýtať, takže môžeme dať opäť mikrofón do publika. Ďakujem, tak ja by som sa chcela opýtať, že čo by si možno Ondrej, ty odporúčil tak trénerom, aby sa ako reagovali na tých rozhodcov? Samozrejme, je to, čo sa tu bavíme celý čas, má to byť hlavne na báze toho slušného správania a vypýtania si normálnej odpovede v rámci nejakej serióznej komunikácie a nie vykrikovania zo striedačky systémom hej, ty poď sa mi to vysvetliť, ale nejak seriózne, že prosím vás, nerozumel som tomu, keď máme istou postupnosťou kapitán, rozhodca a tréner s kapitánom, že nerozumel som tomuto, môžete mi to prosím vás vysvetliť nejakým takýmto spôsobom. Má to byť na báze tej slušnosti a to isté by malo byť aj z tej opačnej strany, že nekričať, hovoril som to kapitánovi, ale každý by sme sa mali teraz snažiť pozrieť na to aj očami tej druhej strany a prísť si to vydiskutovať, aj keď ako bolo povedané, že nie všetky veci je
potrebné riešiť priamo na striedačke. No Ondrej, mňa rovno na to nabáda taká doplňujúca otázka smerom k tebe, že tú teóriu sme si nejakým spôsobom opísali, že ako sa to darí aj tebe konkrétne v praxi takto komunikovať s rozhodcami. Ja som to povedal už na začiatku. Tá komunikácia, snažím sa ju eliminovať, snažím sa s nimi baviť, ale nie vždycky sa dostanem k tomu, čo by som chcel. Dobre. Jardo, ešte taká otázka, možno z takého toho medzinárodného pohľadu, že naši kolegovia, hlavne teda zámorskí rozhodcovia, keď prídu pískať do Európy, možno tí menej skúsení, lebo tí chalani, ktorí predsa už majú skúsenosti, tak poznajú aj možno aj slovenskú, aj českú náturu, ale keď prídu možno menej skúsení rozhodcovia, ktorí možno boli aj teraz na šampionáte, niektorí z Británie, po prípade aj z Kanady alebo z Ameriky, že prídu zámorskí rozhodcovia, ktorí ešte sa nestretli s touto našou náturou. Akú máš od nich spätnú väzbu, možno na niektoré situácie, možno ako to oni vnímajú? No, jsou občas hodně překvapení. Pozitívne. Pozitivně, určitě. Oni jsou tam je celkově, jakože ta společnost asi trošku jiná, tam už to u těch, kdyby se bavili o těch dětí, tak už od malých dětí třeba skončí zápas a oni si jdou podat všichni nejenom ruku jakože mezi sebou, ale všichni rozhodčím. Oni ho neberou jako nepřítele v těch prvopočátcích asi, jak všude, ale jakože to je nějaká služba pro ně, že oni to vůbec můžou hrát, ten sport. Že prostě je to, ten náš sport je o tom, že ten rozhodčí je součástí toho zápasu. Jo, že bez něho to nejde a někdy to nejde ani s ním. Ale někdy. To je vidět třeba právě na těch mistrovstvích světa, když skončí zápas Ameriky nebo Kanady, tak všechny nebo ti hráči, včetně realizačního týmu, budou kompletně všichni si podat ruku s těma rozhodčíma, ať vyhrajou nebo prohrajou, ať to dopadne jak chce. A to třeba u nás není, jo, což zase oni se diví, že my to tady nemáme takovou tradici. Zase je to asi o tom přístupu té výchovy u nich, že jsou asi k sobě takový slušnější, nevím. Aspoň teda v těch prvopočátcích dětských letech. A oni, co mají problém, ti Kanaďani a Američani, byť jsou třeba jako mezinárodní pravidla, tak oni to tam hrajou podle zase nějaké úpravy svojich, kanadských pravidel, amerických pravidel. Britové ti mají už ISBAF pravidla jakože kompletně, tě jdou jenom podle toho, ale tam zase chybí ta zkušenost. A za mě chybí ta zkušenost kolikrát i u těch Američanů a Kanaďanů, že vlastně my tady máme nějaký program na výchovu rozhodčích, třeba v Čechách, a to oni tam jako moc nemají, že to je, pro ně je to pořád většinou jakože takový doplňkový sport, třeba hokej, ale občas přijede jakože super rozhodčí, kterému se nemusí nic vysvětlovat, dokáže to odřídit a oni právě jsou občas až moc ukecaní, takže ti se snaží občas vysvětlovat až moc těch situací, jo, což zase my na to nejsme tady zvyklí. Co se pak týče toho vlastního řízení utkání, tak posuzování faulu občas se musí třeba ty první 1, 2, 3 dny se s těma promluvit, než si to sedne, než prostě pochopí, že takhle to na té mezinárodní úrovni se třeba nepíská. Oni třeba jsou hodně hákliví na filmované pády, ale někteří ti rozhodčí berou na filmovaný pád skoro pokaždé, když je ten hráč faulovaný a spadne. No, což byl to třeba v minulosti extrém na jednom mistrovství, ale to jsem tam byl ještě, to jsem byl mladý a vypadal jsem jinak a byl jsem jako zapisovatel a tam jeden kanadský rozhodčí vylučoval každou třetinu, nevím, 3 hráče za diving, což tady u nás to rozhodčí vyloučí jednou, možná maximálně jednou za sezónu. Takže oni jako mentalita, oni jsou překvapení, jak jsme přátelští, tohle všechno ti rozhodčí. Na tom hřišti už jsou pak překvapení trošku méně, když oni nám stejně nerozumí, že jo, a ty jazykové dovednosti našich funkcionářů byť se zlepšují, tak občas padne nějaká ta česká, slovenská nadávka nebo těch hráčů.
tak jsou pak překvapení na tom hřišti z toho chování, ale jinak jakože, že by s těma byl nějaký problém v té aklimatizaci nebo pochopení těch principů. No, ale mají prostě trošku odlišný pohled na svět, je to jiná kultura a občas je to tam vidět. No. Ivan, ty si mal takú skúsenosť, aj sme sa o tom rozprávali na svetovom šampionáte, že presne, že tí zámorskí rozhodcovia trošku možno inak vnímali niektoré tvoje zákroky, za ktoré si bol vylúčený. Ja si hovoril, že na Slovensku sa ti nestalo, že by ťa za to vylúčili. Možno ako tam prebehla tvoja komunikácia s rozhodcom v tejto situácii, možno ako si to vnímal z toho pohľadu? No, celkovo mi to prišlo v určitých momentoch niečo citlivejšie a niečo zase tak dosť hrubé, že niekde sa povolilo, niekde sa pritiahlo. A ja som bol veľmi prekvapený zrovna v tom štvrťfinále, keď sa mi to stalo, keď vlastne vec, ktorú robím celú kariéru, v podstate nikdy som za to nebol vylúčený, tak zrazu áno. Ale ten rozhodca mi to proste vysvetlil, ako to videl, ako to vníma a už s tým neurobím v podstate nič, takže som to pobral, našťastie nedostali sme gól v oslabení z toho, ale stále je to v podstate len o tej komunikácii, lebo ako sme sa aj spolu rozprávali, v podstate tie zákroky s tou hokejkou alebo pridržania, pretlačenia a podobne, každý má na to možno iné meritko, ja sám neviem, aká je tá škála toho, že čo je povolené, čo je zakázané a častokrát nielen ja, ale aj množstvo iných hráčov na to pozerá veľmi skepticky. Že teda to faul nebola, to je najhoršie, no keď príde tá kosa na kameň pomyselná, že jeden je stále za to, že áno, druhý, že nie, hráč, rozhodca, ale keď ten rozhodca skutočne konštruktívne dokáže vysvetliť, tak s tým nemá mať v podstate problém, lebo ako som povedal úplne na začiatku dnešnej diskusie, že sme ľudia proste a každý to vníma nejako inak a už keď sa to fúkne, tak sa to fúkne, no. Ty si aj hovoril, že teda veľmi rád komunikuješ s rozhodcami, využívaš tie situácie. Možno aké sú také tvoje obľúbené komunikačné metódy smerom k rozhodcovi, aby si ho možno dostal trošku aj v tom zápase pod tlak? Je to aj jedna z takých tých taktík hráčov, mustiev, že čo je takéto tvoje? No ono celkovo, myslím si, že to dostávanie rozhodcu pod tlak je taká dvojsečná zbraň. Ja to mám rád a celkovo sa tak rád v tomto angažujem, však aj hráči, protihráči a iné týmy vedia, že veľmi rád mám taký svojský štýl toho hrania, toho hokejbalu. A ten rozhodca, keď už je trošku v tom tlaku, by som povedal, tak aj inak reaguje na tie dané situácie a keď už za ním príjem 4-krát za tretinu a 5-krát zase ma niekto šláhne v rohu, tak on ho už vylúči toho hráča. Hej, že možno je to môj nejaký vzdušný zámok, ktorý si staviam pred sebou, ale môže to k tomu dojsť. Na druhej strane môže sa to otočiť samozrejme aj proti. Čiže v merku veci najčastejšie aj tak rád chodím za tými rozhodcami, keď sú tie fauly, s ktorými nie sme stotožnení, či už ja alebo tým. A nech je to aspoň vysvetlené. A najhoršie je, čo sa už stalo nie jedenkrát v našej lige, že proste ten rozhodca povedal, že tak som to odpískal. Hej. Bez nejakého opodstatnenia, vysvetlenia tej veci a potom to je práve to najhoršie, keď sa stane tento moment a už potom tie emócie idú a už sa to tlačí a už celý ten zápas potom sa vymkne spod kontroly a to je najhoršie, keď sa stane v nejakom fakt veľmi náročnom zápase, Považská Skalica a podobne a už potom je to rúbanica veľká a už to celé sa spustí. Čiže keď tá komunikácia je, mám fantastické skúsenosti s domácimi rozhodcami a nemôžem povedať ani na jedného krivé slovo, ale proste niekedy aj tie oči zle vidia, môžem to tak povedať, a ten rozhodca proste možno je už tiež podráždený, nervózny a je do neho stále pichané aj z toho hľadiska, aj z tej striedačky a už proste sa zamkne v podstate, takže pokiaľ tá debata má byť z mojej strany, tak ja sa vždy snažím, aby bola konštruktívna. Ďakujem pekne. Súčasťou vlastne aj tohto víkendového semináru, či už pre trénerov alebo pre rozhodcov, je aj blok s mentálnou koučkou, ktorá spolupracuje aj s našou reprezentáciou a so Slovenskou hokejbalovou úniou. Jardo, ako ty vnímaš takú tú mentálnu prípravu rozhodcov, možno aj keď ty si pískaval, že aká bola taká tá tvoja mentálna príprava na niektoré zápasy, ktoré si možno vedel, že budú nepríjemné, že tí súperi vedia byť, alebo teda tie mužstvá vedia byť naozaj nepríjemné smerom aj k rozhodcom? Tak
první část otázky, tak tady tu psychologickou přípravu, nebo už to taky patří k současnosti, takže my se taky snažíme rozhodčí nějak na ty krizové situace připravovat, které můžou nastat. Samozřejmě někdy se to povede lépe, někdy se to povede hůře. A ten rozhodčí, byť je to amatérský sport a nechodí tam zase úplně 10 000 diváků na ty zápasy, tak dokáže být ten rozhodčí pod jakože docela dobrým tlakem, jak ze strany těch hráčů, střídačky nebo diváků. A ta příprava nějaká by tam asi jako měla být. Ten člověk by měl být nějak odolný vůči těm stresovým situacím. A za mě jedno, když já jsem jezdil pískávat ještě třeba i tady na Slovensko a byl to nějaký zápas, jakože tenkrát to bylo ještě v takových jiných mezích se to hrálo, že fakt akože... Prepáč, preruším ťa možno a doplň to do tej odpovede. Aký bol na Slovensku pre teba v tomto taký pamätný zápas, kde si naozaj povedal, že si musel siahnuť nad momentálnych síl? Nad momentálnych síl? To byl skoro každý druhý. Ale když si třeba série v prvních sezónách Nitra do Prasta. To bylo pro rozhodčího jakože hodně těžké a tam to se prostě musel ten rozhodčí úplně vypustit všechno z hlavy a plně se soustředit na ten zápas, nevím, 45 minut. Tam jakýkoliv zaváhání, tam vonělo průšvihem, když to řeknu slušně. No, takže to byly hodně těžké zápasy. Ale zás na druhou stranu jsem si říkal, protože pak začali jezdit jiní kolegové třeba a mi to dalo strašně moc, protože takový zápasy prostě v Čechách třeba nebyly. Jo, pod tlakem každý druhý zápas, vybičuje tě to zase, abys se snažil ze sebe vydat maximum, abys všude byl tam, kde máš být, abys posuzoval ty zákroky hlavou, nebo takzvaně jakože v duchu pravidel, nejenom podle knížky a podle vývoje toho utkání. A to byly asi jako za mě takový nejzapamatovatelnější zápasy, jakože fakt na pískání hodně náročné. Ďakujem pekne. Máme ešte nejakú otázku z publika? Ak nie, tak ja sa veľmi pekne chcem poďakovať našim hosťom, že si našli počas víkendu čas a prišli za nami do Popradu v rámci projektu Erasmus, ktorý je financovaný aj zo zdrojov Európskej únie, za čo sme veľmi vďační a sme vďační aj kolegom z Českého hokejbalového zväzu, že sú našimi partnermi a že môžeme spolu takto spolupracovať. A zajtra v nedeľu pokračujeme ďalším programom. Páni, ďakujem vám veľmi pekne a verím, že aj táto diskusia posunie slovenský a český hokejbal ďalej. Ďakujem krásne.